Tieto črepinky tu máš pre šťastie? Áno. Tak ja si to zoberiem do vrecka. Máte pred sebou krkovičku so zeleninkou. To je dobré, to vôbec nesmrdí. Jak sa s kým bavíš? Nie si moja mama, aby si mi hovorila, že čo mám hovoriť a čo nie. Ja ti nič nekážem, aby si niečo hovorila, ty tupelo. Že moc ma to neureže, ja nemôžem za to, že ona má také vnútro. Neviem, či sa robí tak sprosto, že to bere vážne, alebo je naozaj tak blbá. Bez servítky. Dnes o 17:50 na Jojke.